Takže čau, to je Grolka 12 a dneska to je s mojím špeciálnym hostom, ktorý je skoro takisto ako môj kamoš predošli. A je to Martin, ale nie ten tam. Tak, môžeme. No, sa nachádzame v Backrooms. Zaďal, Nikolaj. Poďme to ďalej. Ten ženie. Zaďal. Čo? Stiahni. Aha. To čo je za portál? Dalo ťa to tam? No, dobre. Hej. Už je mňa. To kde sme? Super. Paráda, to sme v inej miestnosti. Teraz. Ty kokos. A to nie je až také veľké. Máš to? Musíš nájsť kód. 4. Tu píše 4. Kde? Tu pri mne. Jak je the end, ale ideš na ľavo. The end naľavo. No však tam, kde sú tie dvere, pôjdeš na ľavo. No, som tu pri tebe, som za tebou. Tu je 4. Na knihe. To je 0. Čo? Dobre, takže každý má asi iný kód, lebo ty máš 0 a ja mám 4. To počkaj, potom bude na ďalších knihách tiež. Mám ďalšie. Čo? Ne. Máš ďalšiu? To je iba you need this if you want those metal gates to open. I think there was a keypad of some sort near the... 4, 5. Aj to bude na knihách. Aj všetko to je na knihách. Dobre, čiže prvé je 0. To mám ja 0 prvú. Ty si našiel všetky? 9, 09, 093. Ja si to musím tak kde zapísať. Jak si to našiel? To kde sú tie knihy? Tých potom tu je jedna tak kde. Počkaj. Kde je to tá kniha? Keď som tu prišiel. Tu je jedna, tu. Kde? Kde si zmizol? Tu si ty tak kde. Kde si išiel? Tu som. S tebou. No tu je jedna. No to mám 5, áno. 093. Počkaj, tu tak kde bola ďalšia. 6 tu máš. A to mám Šesť. 7. Počkaj ďalej. 7, 5, ti trebuje. 4. 7, 5, 4 mám. Ja už mám všetky. Čo? Počkaj, čo tu písalo na tomto? You need this if you want those metal gates. I think there was a keypad of some sort near the main desk area which you can put numbers in. For to be exact, around this I can't remember. Red? Počkať. Choď sa pozrieť na tie čísla. Alebo nie, ja to natypujem. Ale nie. Tu napíšem si, že red, green. Marko, musíš si zapamätať, aké farby papieríky sú tam. Prvé je red, to je 9. 9. 0. Yellow je 3. Ty si prešiel? Ne, 6. 9. 0. 3. Už to mám. Ty to môžeš ísť? Ne. Tu poď prvé. No. Aké tu máš číslo? 4, ale ja viem čísla, mám 4, 5, 4, 7. A tu máš aký papierik? Poď sem. Zelený. No tak si napíš, že zelená je na... počkaj, zelená...
Na treťom mieste je zelená. Čiže si pred zelenou budú ešte 3. Mhm. Čiže čo máš zelené? 4. No tak to bude dačo 4. Potom tu máš čo za papierik? Žltý, ne? Kde? Tu. Tu mám 5. Tu mám A papierik? Tu mám taký No tak oranžový. A to je žltý. toto bude... To je To budú oranžový. posledné dve čísla. Posledné dve čísla sú 4 a 5. Tu máš červený. To je 7. Koľko? 7. No a červená je prvá. Čiže... A, no, poď si to zadať. To znamená, to je jak? 3, 3. 6, 6, 9, 4, 5. 6, 9, 4, 5 máš ty asi. 6, 9, 4, 5. Ne. To, poď za mnou. Tu zober to tu si toto prečítaj. A povedz mi, no tak, že raz, dva, tretí riadok od konca, tak tam máš napísané farby No, postupne. red, blue, green, yellow. No, Red, červený bolo... blue, green, yellow. Červený No, bola 7. tu poď. Čo? Čo máš, počkaj, kde to je? 7 bola tu Tu, tak tak kde na začiatku. ideš, no chod sa tam kúknuť. Plus z No tejto hej, strany. červená bola Aha. 7. Čiže 7. Prvé číslo je 7, hej. Tu počkaj, tu Tu bolo má red, jak je to red, green? Nie, to je yellow. red, blue, green, yellow. Tu No máš čo? To je yellow. Počkaj, kde si? Pri tých počítačoch tu. Tu mám 4, modré. Čiže 7, 4, 7, 4, 4, 4, 5, 7, 4, 4, 5, či jak. Tam máš čo? Tam. Tu? Však tu len tie 4 sa mi zdá. 4, hej. A zelené. Tak 7, 4, 4, 5. 7, 4, 4, 5. Skús. Počkaj, ja si to už nepamätám. Keby nezavadzal. Nezavadzala. Však je tam 6, 9, 0. Však nech ide do ríti. Sa snažím ťuknúť Yes. enter. Už nevidím ani cez teba. Enter. Jo! Ja dúfam, že tu už nič nebudeš hľadať, bo ja už nič, no čo je toto? Co sa sme prišli? Som odišiel tak kde asi. Kde si išiel? Ja som išiel do tých, Ja som išiel za tebu. no tu si so mnou. Oh, To sú bazény. to dáme. Do bazénu môžeš ísť, nie? Asi, hej. Nie, tu sú entity asi, nie? Hej, to sú entity. Nie, či to ide z jednej strany na druhú. On tak bude chodiť do kolečka. Setting, neviem, nie. On bude chodiť do kolečka. A ty musíš s ním ísť. Tak dobre. Ideme ja. Sa zás vo vode. Pokračujeme vodou. Jo, pokračuje to. Prečo si tým? Hej, Ja tu nie som s tebou. kde si, v jakej miestnosti? Ja som pri takých stolíčkach. Nie, ide po mne entita. Ja sa vraciam. Ja sa nemôžem vrátiť. Dobre, som tu s niekým. A tu idem iba za tými. Kam dal som také, ale nechápal som tomu, ale tak kde som teraz, som tak kde pri... Zobral si kľúč? Čakaj, mám. Nezobral som, išiel takou inou cestou. Ja to dala tak kde inde. Idem hore schodami. A ja idem teraz. Bielými? Takými zakrútenými. Hej, Hej, ja idem. Ty kokos, však tu nič není vidno, ja neviem, či idem hore alebo dole. však hej kamo.
Jak dlho už nimi ideš? No teraz. No, dalo ma to tak kde? Dáva ma to tak kde? To čo je? Si tu? Ne, ešte chodím. Ešte dlho budem chodiť Ja asi, som sa neviem. dostal do playroomu. Ja som tu, kde sú tie stoličky. Čakaj ma tam. Už tam ideme ja. Si tu? Nie, ja som tak kde inde. Ty si Ja kde? tu mám nejakú, ja tu mám takú, túto šmiklavku. No však tam a tam potom prejdeš a si u mňa. To tam dole ma čakaj. Nič tam nebolo. Tu som. Poď ku mne. Jak sa tam dostal. Tak celé som obišiel hore. Horom si išiel? Hej. To je taký féro. Balónik. Čakaj, neviem, jak si sa tam dostal. Však horom, tak pôjdeš, kľúka to. No, už som tu asi. Pozor, je tam balónik. Už som na A konci. čo ja s balónikom? No, on ťa asi zabije. Ja sa ukrývam zatiaľ hurt. Poď, On ide ku mne. musíš sa ukryť. A čo tu? Sú dvere. Jak si prešiel cez ten balónik? Však, však do tých ukrytov som išiel. Ty. Dáva to zmysel teraz. Nemôžem ísť. Čakaj ma tam. Debil. Kde mám ísť? Tými dverami Čak tu nie sú žiadne dvere. sú. Tam, kde si išiel ty teraz? Len ty potrebuješ teraz toto a ty musíš všetky tie farby dať na tú správnu farbu. Aha. Musíš matchnúť. Až teraz som to pochopil. Že som na začiatku. A mám otvorené dvere už. Čakaj ma. Pozor, ide. Nechod sem bez on. Tu mám dobrú. Počkám ťa už vnútri. Tam. Ďalej? Dobre. Čakám ťa, vidím balónik. To je asi tá, ne? Neviem, mne to na konci dalo žltú, takže som išiel. Ešte raz musí prejsť tu ten kej. Už ide. Však tam je toto typka, ne? Kde Aha, si išiel? nič. Poď. Tadiaľ. Tam Jedine. išla ona. Ja viem. Dobre, otočka. Nejde tu. Nejde? Nejde tu. Aha, dobre. Sú sa zlakotí typci. Neviem, tak kde išiel tadiaľ. Tu je. Musíme ju obísť. Obišiel som ju. Dobre, ona pôjde po mne. A tak nie. Idem tam. Som na konci. Kde mám ísť? Ja neviem, kde mám ísť. Však stále tou chodbou, ty. Nie, Aha. tu. Buď tu, je alebo chodba. tadiaľ. Neviem, čo je toto. Poďme. Teraz budeme kde? Level Crimson Forest. 4, kámo. Nie, vo Foreste nie. Dobre, keď zomreme, koniec videa, hej? Dobre. Ok, lebo už to má 22 minút. Mi sa to nechce strihať. Dobre, Čakalo to zostrihať. dobre, musíme ísť tadiaľ. Zober si flashlight a ideme. Berem.
Tam je ďalšie svetlo. Som na konci. Vím dvere. To bolo easy. Hej, ale najstrašidelnejšie to bolo zatiaľ. No hej. Čo to je? Nie sme v tom obchode toho debila. Reed. Clarko. Cut. Musíme niečo prerezať, hej. Kde si išiel? Nič, preskúmávam toto miesto. Toto bolo naše video. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like, dajte odber. Takže čau.